Ahoj všetci, dnes vám prinášam 20 ohromujúcich faktov, ktoré vám umožnia lepšie porozumieť tomu, ako náš nekonečný vesmír funguje. Nezabudnite prihlásiť odber a dať zvonček, aby ste nepremeškali žiadne nové dobrodružstvá. A teraz, začíname. Nekonečný vesmír. Vesmír, predpokladá sa, že je nekonečný. To znamená, že nemá žiadne jasné obmedzenie a stále sa rozpína, prinášajúc nám nové úkazy a objavy. Veľký tresk. Príbeh o začiatku všetkého začína veľkým treskom, udalosťou, v rámci ktorej sa vesmír zrodil pred približne 13,8 miliardami rokov. Z tohto ohromného bodu začal vesmír expandovať a formovať tvar, ktorý poznáme dnes. Vesmír obsahuje staršie objekty než Zem, a to sú staré hviezdy a galaxie. Galaxie v hojnosti. Keď hľadíme na nočnú oblohu, vidíme tisícky hviezd, no to je iba maličká časť. Vedci predpokladajú, že existuje viac ako 2 bilióny galaxií len v pozorovateľnom vesmíre. Každá z týchto galaxií môže obsahovať miliardy hviezd a planét. Rýchlosť svetla. Svetlo je nesmierne rýchle a cestuje rýchlosťou 299 792 458 metrov za sekundu. To znamená, že svetlo zo Slnka potrebuje približne 8 minút, aby sa dostalo na Zem. Čierne diery. V srdci mnohých galaxií nájdeme tajúplné čierne diery. Tieto oblasti majú tak silné gravitačné pôsobenie, že ani svetlo nemôže z nich uniknúť. Sú výsledkom kolapsu hmoty ťažších hviezd. Hviezdne jadra. Hviezdy sú ohromné reaktory jadrovej fúzie. V ich jadrách prebiehajú termojadrové reakcie, pričom sa uvoľňuje obrovské množstvo energie vo forme svetla a tepla. Supernovy. Výbuchy ťažkých hviezd môžu vytvoriť supernovy. Tieto ohromné explózie sú jedným z najjasnejších objektov na oblohe a uvoľňujú obrovské množstvo energie a prúkov, ktoré nás obklopujú. Temná energia a temná hmota. Vesmír je plný záhadných síl, ako je temná energia a temná hmota. Temná energia tvorí približne 68% vesmíru a je zodpovedná za jeho zrýchlené rozpínanie. Temná hmota tvorí 27% vesmíru, má hmotnostný vplyv, hoci ju nevieme priamo pozorovať. Zlatá rekordérka. Voyager 1, vesmírna sonda vypustená v roku 1977, je teraz najvzdialenejším objektom vyrobeným človekom. So sebou nesie zlatý záznam obsahujúci zvuky, správy a hudbu Zeme, ktoré majú predstavovať našu kultúru pre prípadné iné inteligentné bytosti. Kozmický prach. Vesmír je plný drobných častíc, nazývaných kozmický prach. Tieto mikroskopické častice pochádzajú zo zvyškov hviezdnych explózií a iných prírodných procesov. Slnečná sústava v porovnaní. Aj keď je náš domov, slnečná sústava, pre nás obrovský, vo vesmíre je iba malým bodom. Pri pohľade na rozľah galaxií a medzigalaktické priestory si uvedomíme, aký sme iba malým hrčkom v tejto ohromnej kozmickej krajine. Hubbleov vesmírny ďalekohľad. Hubbleov teleskop nám otvoril úplne nový pohľad na vesmír. Jeho nádherné snímky galaxií, planét a hviezdnych formácií nám pomohli lepšie porozumieť vesmírnym javom a vývoju. Exoplanéty. Vedci objavili tisíce exoplanét, planét mimo našej slnečnej sústavy. Niektoré z nich môžu mať podmienky vhodné na vznik života, čo otvára otázky o existencii iných bytostí vo vesmíre. Mliečna dráha. Naša galaxia, Mliečna dráha, je domovom pre nás a miliardy hviezd. Má charakteristický tvar dosky s výbežkami a obsahuje množstvo zaujímavých miest, ktoré ešte len začíname preskúmavať. Vodík a hélium. Dva najbežnejšie prvky vo vesmíre sú vodík a hélium. V skutočnosti sa všetky prvky okrem týchto dvoch a malého množstva ľahkých prvkov vytvorili vo vnútri hviezd. Časová dilatácia. Podľa Einsteinovej teórie relativity sa čas v blízkosti objektov s veľkou hmotnosťou kriví. Tento jav sa nazýva časová dilatácia a môže sa prejaviť napríklad pri pozorovaní čiernej diery. Multiverzum.
Konzervatívna predstava jediného vesmíru sa stretáva s teóriou multiverza, ktorá hovorí o existencii množiny paralelných vesmírov s rôznymi podmienkami a zákonmi fyziky. Hľadanie života. Jednou z najväčších otázok, ktoré sa snažíme zodpovedať, je, či sme sami vo vesmíre. Astronómovia skúmajú exoplanéty v obyvateľnej zóne, teda v oblasti, kde by mohla existovať kvapka vody, aby zistili, či tam môže existovať život. Nezabudnite nechať like, prihlásiť sa na odber a zdieľať tento úžasný vesmírny obsah so všetkými vašimi kamarátmi. Ďakujem vám za vašu pozornosť a teším sa, že sa stretneme pri ďalšom dobrodružstve.